Zastav. Dobrý. Idete? Kávičko, prosím vás, nejte na to na uprising? Idem. A nezobrali by ste ma, nemáte miesto v kufri? Môžem. Tak poďte. Ale ja potrebujem, že by ste mi naložili vozík. Není problém, poďte, Áno, nech sa idem. páči, poďte. Idem dozadu, hej, mňa Dobre. považujú za zeleninu. Ja vám pomôžem predsa. Ďakujem, ja sa tuto len hodím, hej. Jasné. Vozík mi zoberete a hlavne mi ho nezabudnite, celý ho hoďte dozadu, do kufra. Máte tam pľac? Máme. Všetko v poriadku, tie nohy? Nohy jebať, to je jak jazvečík. Tak, a môžeme vyraziť. Poďme. Tak. Šéfko, môžem sa niečo opýtať? Áno. Kto vám šoferuje tú káru? Jak kto? Však Čo to ste ide- sfajčení? Hej, spomal, ja mám piatok konca na uprising, ja tam vystupujem, hej! Povstali všetci, lebo uprising je povstane. Iba jeden čučfajs tu asi dnes nevstane. Zdravím všetkých zo záhradnej stoličky. Aj tak mám najlepší výhľad na pičky. Je nás tu veľa a každý jedinečný. Hen tam má dready a môj DJ je pleši. Aj tak mi najlepšie vyhráva. On není Mr. Proper, on je DJ Ugara.